Takže čaute, ja vám ukážem, ako si presúvať Minecraft svety. Dáte si taký znak, čo je medzi Ctrl a Alt a stlačíte to naraz z R. Tam si napíšete percento, data percento. Dáte OK. Tu máte .minecraft. Dáte, že saves a tu máte tie svety. Vidíte, a takto si môžete nakopírovať, napríklad dáte Ctrl+C, dáte tento počítač napríklad, keď si to chcete dať na USB, dáte Ctrl+V a máte to nakopírované. Takto isto to môžete dávať aj na ulož to, že to skopírujete, zazipujete a tak, takže